Ukáž, čo si to vyťahol. Čo to je? To sú za 200 € Tetry. Na čo sú ti? Na to, aby som sa v nich zabil. Ale nie, tak by som ťa predbehol. A to sa, dámy a páni, necháme prekvapiť. Máme tu po roku ďalšiu testovačku akcelerácie a maximálnej rýchlosti. A tuto hráčik druhej ligy, skoro Nike ligy, tesne ušiel postup. Dovolím si povedať, že ma prišiel vyzvať, alebo teda prijal výzvu. Ideme na to. Braško, čo ty tu robíš? Na bicykli sem nemáš chodiť. Bola tu Rožková, čili. Tam si ho zavri. To som už aj ja slyšel párkrát. Ja som bol v škole si vybaviť veci a proste bol som za učiteľmi sa spýtať, že či môžem ísť na Erasmus. Hej? A môžeš? To s každým sa dohodne. Ale ja by som ťa poslal tak do Bieloruska, alebo tak dáš. Zatiaľ idem len do Olomouca. Ideš trénovať? Môžeš sa pridať na testy a potom idem aj ja na hrazdu. 30-ka, maximálna rýchlosť. To nevadí. Ste boli, či ešte nie? Ideme, pomalinky už začíname, ale. Dáme si teraz pár odrazových cvičení. To budú také variácie skokov, ale malý počet opakovaní a vysoká intenzita. A zase podľa mňa to je pravda a zase keď už si na konci tej kariéry, že ja neviem, máš 36 rokov, 35, tak už zase sa to vymieňa. Že tam je skôr to, tieto, že fyzická stránka a takáto, vieš, že proste, že ako je telo pripravené, dôležitejšia. Lebo ty už, keď máš, ja neviem, 34 rokov, tak ty už podľa mňa nemáš stres, keď ideš, ja neviem, že rád západ. Pokiaľ si dosiahol vrchol, tak nie je. No. Ale akože súhlasím s tým, že v tom neskôršom veku vlastne rozhodne tá trénovanosť, pripravenosť, presne. odolnosť a možno tá história zranení, že ak si sa vyhol tým veciam a mal si šťastie a slúži ti to zdravie, tak akože potom ti to predĺžuje tú kariéru. Skús do výšky, ako obľúčiky. A do výšky. Ešte si dávam zopár na jednej nohe, aby som udržiaval takú nejakú kapacitu. Môžeme dať tretry a môžeme ísť na to. Láhneme si na hruď a vlastne nás to odštartuje. Jeden drill na reakcie, trošku na nabudenie a potom už môžeme testovať. Tak 10 metrov iba. To je iba na reakciu a rýchlo. Zrýchlenie. Ruky na čiaru, na brucho. Keď vystrelí, tak štartujeme. Takže ešte raz si predstavíme dnešný line-up. Vrhač, skoka na žrťku. Či do výšky si ty? Fotbalista a profesionálny amatér, ale mi napravujú menovku, že iba, že bez toho profesionálneho. Ďaj, poď! Dávaj. A dávaj, poď. To bola akcelerácia, ideme na maximálnu rýchlosť. Dávaj, poď. Tebe stačí 2-2, keď dáš, tak si úplný král. Hýbaj na to. Ako chceš, máš nábeh.
Bystrický Ashton Hall. Poď. Dávaj. Hej. Míňaš mi baterku. Nech vidí čas, aký má. Dávaj, poď. No to bolo pomalšie jak ja, takže hej. Ty si spomaloval. Som zacítil iba také, vieš, tak ty prednože. Nebolo až také rýchle. Podaj. Zbierať tie náramky a budem ich predávať. 228, to kde som. On your mark. Set. A to bolo na dnes. Dámy a páni, všetko. Poďme domov. Nic víc neuvidíte. Nikdy ne, ešte tam sa budeš natáčať. Ešte sprche. Ale to bude na iný kanál. To je zatiaľ tajné.